Nebeský Otče, ďakujem Ti za Tvoje zasľúbenie vo Filipínskym 4.19, že mi podľa svojho bohatstva v sláve skrze Krista Ježiša poskytne všetko, čo potrebujem. Pane, dôverujem Ti ako svojmu živiteľovi. Ty vieš, čo potrebujem ešte skôr, než o to požiadam. A verím, že ma zaopatríš v každej oblasti, čiž to duchovnej, finančnej, emocionálnej, aj fyzickej. Pomôž mi kráčať vo viere s vedomím, že Ty si môj zdroj a môj živiteľ. Nebudem si robiť starosti, ani sa znepokojovať, pretože Ty si verný. V Ježišovom mene. Amen. Ja vyhlasujem, že Boh je môj živiteľ a nikdy mi nebude nič chýbať. Ja vyhlasujem, že každá potreba v mojom živote je naplnená podľa Božieho bohatstva v sláve. Ja vyhlasujem, že kráčam v Božom zabezpečení, hojnosti a priazni. Ja vyhlasujem, že som požehnaná, aby som bola požehnaním pre iných. Ja vyhlasujem, že moja dôvera je v Boha a On ma nikdy nesklame. Amen.